Ja aj v triede kompaktov je čoraz dusnejšie a vie to aj automobilka Toyota, ktorá má za sebou mimoriadne úspešný rok, veď vlani predala takmer 10 miliónov aut. No a pre tento rok si pripravila nový Auris. V roku 2012 Toyota historicky prvýkrát prekročila miliónový predaj hybridov v priebehu jedného roka. A tak je celkom logické, že hybridný Auris prichádza hneď na začiatku. Má úzke zadné okno, smiešný stierač, ale iné logo s čierno-modrým podkladom. Batožinový priestor má objem 360 litrov. Pre lepšie vyjadrenie použijem naše meranie a porovnanie s DAS Auto. Nakladacia hrana je v Aurise trošku nižšia, hĺbka za ňou približne rovnaká. Auris je však trochu uší, ale má vyššie položené plato, dlhší kufor a dlhšie predmety sem vmestíte aj po sklopení zadných operadiel. Navyše je tu jedno clever, ale nie simple riešenie. Zadné plato možno podľa tohto návodu posunúť a zafixovať za zadné operadlá. Ale čo je najdôležitejšie, pod týmto zdánlivo vysokým dnom nie sú batérie, ale ďalší priestor. To znamená, že kufor hybridného Aurisu je rovnako veľký ako v ktoromkoľvek inom modeli a dá sa povedať, že aj kompakte. Presne sem sa presťahovali batérie. Trochu zvýšili posed a mierne skomplikovali nastupovanie, pretože na chodidla tam veľa priestoru nie je. A ani na hlavu. Ešte tak v štandardnom Aurise len tak, ale s panoramatickou strechou, mechanizmus zaťahovacej rolety je tu za mnou a už ani ja sa sem nemestím. Tak trochu tragédia. A ešte jeden detail sa mi nepáči. Mechanická detská poistka. Francúzske autá to majú riadené elektronicky od šoféra a to je lepšie. Miesto na sedenie vzadu je asi jediný parameter, ktorý hybridná technológia ovplyvňuje. Pod prednou kapotou je akurát iná architektúra. Vzduchový filter sa posunul pred motor, pribudol menič, ktorý je chladený kvapalinou, čiže jedna nádržka navyše. Ale čo je podstatné, celá táto sústava má výkon 100 kW, ale papierový iba 73, teda ten zapísaný v techničáku, a to môže výrazne ovplyvniť registračné poplatky. Čo sa spotreby týka, so stiahnutým zadkom zajazdíte v zime od 3,6 do 4,4. Ak to zoberieme v globále bez nejakej väčšej seba kontroly, tak takýto hybridný systém a dieslová 1.6 v kompaktnom aute sú dnes spotrebou tak 50-50. Dokonca už aj výbavou a cenou je Auris konkurencieschopný. Hybridnú verziu môžete mať už pod 20 000 eur s uvádzacími cenami a takto vybavený Style s Bixenonmi a všeličím možným, no nie s metalizou, stojí 21 590 eur. No a za tie peniaze sa už ťažko zháňa aj porovnateľný diesel s takouto výbavou. Ten hybrid na tom nie je úplne zlé, ale aby som si ho chcel kúpiť, potreboval by som ešte nejaký dôvod navyše. Áno, je dobrý na krátke, zimné, studené štarty, na pohyb v meste má dobrú spotrebu, je pružný zo 70 na 100. Ale to všetko dokáže aj tento nový motor. 1.6 Valvematic. Novinka, ktorá má 97 kW, 160 Nm, stovku zvládne za 10 sekúnd, maximálne ide 200. Je perfektne zladená s prevodovkou a na rozdiel od mnohých iných motorov tohto objemu má svoje čaro. To čaro je dokonca tak silné, že jazdením nadobudnete pocit, ako by ostatné motory tejto triedy mohli ísť niekde handry fajčiť. Až keď ho napojíte na meraciu techniku, tak sa ukáže, že 1.6 Valvematic je na trojke iba o chlpok pružnejší zo 70 na 100 ako motor rovnakého objemu od Hyundai Kia. Jeho silnou stránkou je spotreba, pretože s tým povesne stiahnutým zadkom dokážeme jazdiť priemerne na 100 km za 5,6 litra. Tá taká reálna spotreba bez väčšieho ovládania sa pohybuje od 6 do 7 litrov pri aute, ktoré má najazdené iba 2000 km. Kokpit vyznáva klasickú koncepciu. Bez trojuholníkových stĺpikov, veľmi jednoduché, krátka prístrojovka, navyše sa podobá na GT86.
perfektný posed vodiča, výborné bočné vedenie sedadiel, precízne spracovanie. Áno, je to také hranaté retro k 90. rokom, ale takto sa mi to páči. Áno, Auris nemá rezervné koleso, iba lepiacu sadu. Predná kapota nemá plynovú speru, nalievacie hrdlo ostrekovača je úzke, batéria nezakrytovaná, aj palubný počítač sa komplikovane ovláda, nepáči sa mi mechanická úroveň nastavovania operadla, zapadá to tam nejak tak ako na dácii, auto na mňa hovorí anglicky, ale má viacprvkovú zadnú nápravu a podvozok, o akom sa predchádzajúcej generácii Aurisu mohlo iba snívať. A čo Aurisu, ale aj ostatným kompaktom. Toto jazdí tak úžasne, precízne. Páči sa mi riadenie. Na ten pokyn volantu to okamžite reže. A čo viac, celý čas jazdíme po rozbitej 66-ke, ktorá vyzerá ako tankodrom. Máme obuté 17-palcové nízkoprofilové pneumatiky a ja nemám problém. Každým dňom sa mi podvozok viac páči. Aj keď chytíte jamu, je to dobre odfiltrované a hlavne zadná náprava neuskakuje, ale si drží stopu tak, ako treba. Auris druhej generácie sa podaril, ale aj konkurencia v kompaktnej triede je nemilosrdná a Auris to bude mať veľmi ťažké. Má však niečo, čo predchádzajúca generácia nemala ani len zanechať. Je to šoférska pohoda. To auto je tak príťažlivé, že sa mu ťažko odoláva. A celý čas som bol na váškach, či by som si Auris dokázal kúpiť alebo nie. Napokon o pozitívnom výsledku rozhodla jedna maličkosť. Did I tell you that I love you?